Najväčšia bitka v histórii hokeja. Čo? Akože, aká bitka? Akože bum bum bam bam? OK. Filip Kúra. Toto video nie je vhodné pre citlivé povahy, pre osoby mladšie ako 18 rokov a pre všetkých, ktorí sú presvedčení, že na nich žiadna reklama nefunguje. Radšej si to prepnite. Vedeli ste, Aha, takže OK, takže nie je to reálny fight, ide o že tá reklamu. úplne najväčšia hokejová bitka všetkých čias bola tu, na Slovensku? V Piešťanoch? Toto sú naši chlapci z Piešťan, prichádzajú rozvalcovať všetko, čo sa dá. Bolo to 20-20. Lietali kopačky, hlavičky, dvaja na jedného, zákerné údery zozadu. Nič také dovtedy nikto nevidel. A vlastne ani odvtedy. Tak dlho to trvalo, tak veľmi sa rozhodcom nedarilo rozdeliť hráčov, že im tam proste vypli svetlo. Na štadióne. A tí hráči sa márovali ďalej aj v tme. Ale predtým, ako si poviete, že toto je možné iba na Slovensku, Aká hanba! Na 100 rokov! tak pozor, do bitky neboli zapletení havrani, tak si hovoria tí piešťanskí hráči, ani žiadny iný Slovák alebo Čech. Stalo sa to v roku 1987 počas juniorských majstrovstiev sveta v hokeji, organizovaných v Československu. The picturesque resort town of Piešťany provides the setting. And for those unable to get tickets for this game, like you back in Canada, they are gathered in front of their television set. Na turnaji sa hralo systémom každý s každým a tým, ktorý mal na konci najviac bodov, získal zlato. Kanaďania majú pred svojím posledným zápasom so Sovietským zväzom istý bronz. A ak by vyhrali aspoň o 5 gólov, boli by zlatí pred druhými Fínmi a tretími Čechoslovákmi. Sovieti boli elitná hokejová krajina, ale na tieto majstrovstvá priniesli slabý tím, boli na 6. mieste a bez šance na hociakú medailu. Bolo to pre nich obrovské sklamanie, veď oni boli zvyknutí na úplne iné priečky. V médiách sa špekulovalo, že tréneri boli tak vytočení, že za trest hráčom po prehrách nedovolili sa najesť. Hot dog a milkshake. Nedostaneš nic a budeš rád. And rumor had it their coaches weren't feeding them after every game as a form of punishment. Čo teda len prispelo k celkovej nervozite medzi tými chalanmi. No dobre, je 4. januára 1987, zaplnený štadión s kapacitou neuveriteľných 3000 miest na sedenie a 300 na státie je zvedavý na posledný zápas turnaja. Kanaďania tlačia, vyhrávajú 4-2, aj mladí Slováci ich ženú dopredu. Osipov do some shoving in front of the net. Zostáva 7 minút do konca druhej tretiny a jediná televízia, ktorá zápas vysiela, kanadská CBC, púšťa reklamnú prestávku. Len to ešte nikto netuší, ani samotní hráči, že zápas prakticky skončil. To preto, lebo hneď ako sa vysielanie vráti naspäť na štadión, tak si to dvaja hráči rozdávajú v plnom prúde hlava nehlava. Ale chvíľku na to sa pridajú ďalší dvaja. A potom ďalší dvaja. A 30 ďalších hráčov na striedačke stojí, sú šokovaní a nevedia, čo robiť. Zrazu ale dvaja sovietskí hráči skočia na ľad a idú pomôcť svojim parťákom. A presne to bol ten moment, kedy to vypuklo. To čo robí? And now one of the Soviet players. Oh, Smirnov just kneed one of the Canadian players. Dav bol v absolútnom vytržení, nikdy nič takéto nevideli. Well, this facility is still To abuzz because the spectators in Czechoslovakia have just never seen anything like this. Organizátori dokonca vypli svetlo na štadióne, len ten piskot a krik ste počuli. Bolo to naozaj nebezpečné, hoci čo zle sa mohlo stať, ale zabralo to. Diváci ostali na miestach a dezorientovaní, unavení hráči odišli do kabín, že čo sa bude diať. Čakali, že sa vrátia na plochu, ale iba im prišli oznámiť, že sú diskvalifikovaní. This game is complete. It is over. A vzhľadom na to, v akej krajine sa turnaj hral, aký veľký nástroj politického súperania západu s východom hokej bol, tak hráčov pre istotu eskortovala armáda. Na letisku prespali a odtiaľ išli naspäť domov s prázdnymi rukami. Ale ako povedal účastník tohto celého, jeden z najlepších hráčov v histórii NHL, Brendan Shanahan, We sacrificed the gold medal to protect our teammates.
And honestly, Som mal We také do it tušenie, again. že Jaromír Týmto Jágr... pamätným turnajom boli juniorské majstrovstvá sveta v Kanade úplne minoritná záležitosť pre tých najviac hardcore fanúšikov. Ten top tým s top talentami sveta ju predtým za 11 rokov vyhral 2-krát a nikoho to netrápilo. No a teraz ťažká marketingová hádanka na vás, schválne som zvedavý, či ju rozlúsknete. Čo myslíte? Zmenila táto udalosť, táto nespravodlivosť, antireklama na hokej, vnívanie šampionátu medzi Kanaďanmi? No jasné, že áno. A ešte ako veľmi. O tej bitke sa písalo na všetkých titulných stranách kanadských novín. Sledovanosť televízie, čo turnaj vysielala, raketovo vyrástla. Hráči boli tak namotivovaní a diváci ich tak hnali dopredu, že za ďalších 10 rokov vyhrali tú istú súťaž 8 krát. Nice. No a aj do dnešného dňa, viac ako 38 rokov neskôr, tam juniorské majstrovstvá sveta zostávajú obľúbeným vianočným programom. Takže vidíte, tak dôležitá je skvelá reklama, také emócie vyvolávajú nezabudnutelné príbehy, toľko zlatých medailí potom budete chcieť vyhrávať. Podľa Davea Trotta, jedného z najslavnejších reklamných guruov, akých na tomto svete máme, sa na nás každý deň balia tisíce reklam odvšadiaľ. A z celej tej masy si vraj iba 4% zapamätáme pozitívne, 7% negatívne a zvyšných 89% si buď nevšimneme, alebo nezapamätáme. Už neviem, čo je horšie. A teda, ak si na vás zákazník nespomenie, či dokonca ani nevšimne, tak potom ako pre pána Jana chcete, aby od vás niečo nakúpil? Rozprávajte príbehy, to je moje prvé veľké hokejovo-bitkárske posolstvo. Ale potom, keď ich budete mať, tak si aj tak moc neoddychnete. Čaká vás totiž druhý veľký súboj, rozšíriť ich, aby ste chápali, aké drsné to je. Koľko značiek túži po pozornosti, tak mám pre vás ešte jednu hádanku. Na týchto záberoch z toho istého zápasu, z toho istého momentu prenášaného naživo sú 4 obrovské rozdiely. Vidíte ich? Ak nie, tak si všimnite reklamu na mantineloch. Je úplne odlišná. Halus, že? Dôvod, pre ktorý to robia, je jednoduchý. Keď tú istú plochu predáte viacerým inzerentom v odlišných krajinách, tak na tom zarobíte viac. Nice. Ale viete, ako to spravili technicky, že to tak prirodzene vyzerá? Green Aj tento screen, nápad alebo... pôvodne začínal s dobrými úmyslami. To som pre nevedel, ty divákov, ako som ja. kokos. Ja totiž, keď pozerám hokej, tak v určitých momentoch netuším, kde je puk, také je to malinké a tak rýchlo sa v tej telke to hýbe. A ja už som starý pánko. Práve preto ešte v 96. uviedol športový televízny kanál Fox Sports na trh technológiu Fox Trax. A vďaka nej boli v puku malinké infračervené diódy, ktorých žiarenie ľudské oko nezachytí, ale špeciálne upravené kamery a software áno. No a vďaka tomu boli schopní puk aj vysvietiť, aj pri strele ukázať jeho rýchlosť. Ja vám prezradím, že diváci Fox Trax neznášali, kritici kritizovali a podľa ankety ESPN patrí medzi tie najhoršie vynálezy v histórii celého športu. ty kokos. Přitom taková blbost, co? Ale marketéri? Tí dostali perfektný nápad, že... Čo keby sme to využili na reklamu okolo ihriska? No jasné! No a tak tie isté infračervené diody dali do mantinelov a ten istý software použili na to, aby rozlišili popredie, teda hráčov a rozhodcov, od pozadia tak ľahko, ako keby stáli pred klasickým zeleným plátnom. A keď toto všetko mali, tak už potom stačilo reklamu digitálne vložiť do obrazu a skosiť ju tak, aby zapasovala do daného priestoru, aby to nikto nezbadal, ani tí najväčší fofloši. Alebo mi chcete tvrdiť, že vy ste si všimli, keď 2 roky dozadu toto isté používali na majstrovstvách sveta v hokeji? Veď aha, my na Slovensku sme videli v rohu ihriska reklamu Tip Sportu, ale Američania niečo úplne iné. No vidíte, a vraj tradičná televízia je mŕtva a nikto ju už nepozerá. Prezradím vám, že z pohľadu reklamy a príjmov sa im ešte nikdy predtým nedarilo viac. A je to niečo tak lukratívne a zaujímavé, že už aj na Netflixe si môžete kúpiť reklamné breaky a púšťať ich predplatiteľom. Tak veľa značiek chce zákazníkom dávať vedieť o tom, že existujú, chce šíriť svoje posolstvá, distribuovať ako King Kong!
distribuujte aj vy, to je moje druhé dnešné posolstvo. Lebo veď na čo by bol aj ten najlepší hokej na svete, keby ho nikto nikdy nevidel? Ak chcete, aby aj vás a vaše produkty odporúčalo viac ako 100 médií medzi svojimi redakčnými článkami, aby vám chodilo veľa nových ľudí na stránky, tak sa nám ozvite do Hengeria. No a keď budete mať super tím so super príbehom, tak rozdistribuovaný, že vám na váš štadión bude chodiť veľa ľudí, potom si už budete môcť dovoliť robiť špecialitky. Napríklad vedeli ste, že ešte aj za to, že hokej sa hrá na 3/3, môže obchod a marketing? Kedysi dávno sa totiž zápasy naozaj hrali na 30-minútové polovice. Lenže majitelia hokejových klubov, športovci s srdcom, ale hlavne tvrdí biznismeni, z toho chceli vytrieskať čo najviac prachov. Prachy se vydělávají těžce, nemá je ten, kdo dělat nechce. A jasné, že si všimli, že veľkú časť príjmov im generovali predaje jedla a nápojov, ktoré ľudia kupovali v stánkoch počas prestávky. A aj keď boli vo všetkom inom rozhádaní, tu sa priam zázračne dohodli na úprave pravidiel na 3/3. Komunikačne to zabalili veľmi šikovne. Tvrdili, že hráči budú mať extra čas si oddychnúť a upraviť svoju stratégiu. Máte aj inú stratégiu? Máme ještě jednu strategii, takovou založnou. Tady je branka, tady je puk a dostat puk do branky. Ale to nechci s tým kluky zaťažovať a miliť. Že organizátori budú môcť upraviť ľadovú plochu, aby bola hra bezpečnejšia. Diváci by si mohli natiahnuť nohy a ísť na vécko. Ale hlavne tí majitelia by predali veľa hotdogov a pukancov a zrobili kopu prachov. Wayne Gretzky vo svojej knihe, z ktorej mám aj tento príbeh, dokonca tvrdí, že majiteľ Toronto Maple Leafs týmu počas zápasov úmyselne vypínal všetky fontánky na vodu, len aby viac ľudí išlo nakúpiť do bufetov. Spomeňte si na ňo, na to, aký presvedčivý marketing dokáže byť, keď najbližšie necháte na hokeji v stánku 9 eur za pivo. Ale úplne najlepšie jeho silu pochopíte, keď si pozrite video o tom, že prečo zamestnanci Ferrari majú zakázané kúpiť si Ferrari. Toto. Vo Ferrari nezáleží na tom, aký bohatý ste, vy si totiž to auto nemôžete vybrať sami. Ono si musí vybrať vás. Fax. Hej, najväčšia bitka v histórii hokeja, Filip Kuna, no nevedel som, akože, ak sa jedná o nejakú reklamu, no ale nebola to reklama, bol to akože opravdový fight. Nevedel som, že v Československu, ty kokos, to bola aká náhoda, no nič také som nevidel. Ale nekúkam sporty, vieš, tak chápeš. Nie je to také ťažké nič nevidieť, keď to nesleduješ, ale hej, keď to nekúkaš. Majte sa. Vďaka za zhrnutie mojej reakcie, originál v popisku. Filip Kuna. A tak, hezký zbytok dňa.